Mal som tu česť byť neoddeliteľnou súčasťou 8 víťazstiev na Tour de France pre týmy Discovery a Postal Service. Technológia uzemnenia zohrala kľúčovú úlohu vo všetkých 8 víťazstvách na Tour de France. A po niekoľkých dňoch pretekania ste veľmi unavení a tá vec bola pre nás veľmi užitočná. Pre všetkých chlapov cítia sa každé ráno oveľa lepšie a cítia menej stresu a menej únavy. Tour de France je zďaleka najnáročnejšie športové podujatie na svete. Je porovnateľné s behom 3 maratónov denne počas 22 po sebe idúcich dní. Môžu vystúpať až 30 000 vertikálnych stôp alebo 6 míl priamo hore v jednej dennej etape. Technológia uzemnenia je v podstate zámerný prenos elektrónov Zeme na telo len tým, že sa pokožka priamo dotýka produktu. Aj keď jazdec nemusí byť zranený, je potrebné uvoľniť z tela silný fyzický a psychický stres, zatiaľ čo jazdec odpočíva a zotavuje sa. Preto používame technológiu v noci, aby sme zabezpečili, že sa na druhý deň zobudia úplne zotavení. Druhé využitie technológie je na urýchlenie opravy tkanív a hojenia rán z poranení, ktoré môžu vzniknúť počas denného pretekárskeho turné. Športovci hlásili a pozorovali lepší spánok, menej bolesti, viac energie, rýchlejšie zotavenie z poranení na pravidelnej báze. Technológia EarthTech funguje skvele. Mám pocit, že s ňou spíme oveľa lepšie. Moje zranenie sa cítilo oveľa lepšie po tom, čo som sa ráno zobudil s použitím technológie EarthTech, najmä keď som si dal náplasty priamo na zranenie. Miroslav Popovič havaroval počas časovky, mal rozsiahle odreniny na pravom boku a pravom lakti. Hneď ako sme sa vrátili do hotela, okamžite sme použili technológiu uzemnenia, aby sme urýchlili jeho zotavenie. Nasledujúci deň bol schopný vstať a plne súťažiť a prispel jedným z najvýznamnejších spôsobov k tomu, aby Alberto vyhral tútoročnú Tour. Keď je vo Francúzsku v júli naozaj horúco, asfalt, po ktorom jazdci jazdia, začne praskať, puchnúť a meknúť a ak naň spadnete, je to ako pád na strúhadlo na sír. Na konci jednej z denných etáp bol Benjamin Rival vážne zranený. Boli to jedny z najhlbších prenikajúcich tržných rán, aké som kedy videl, ale keď sa vrátil do hotela, použili sme na neho technológiu uzemnenia a spal celú noc. Na druhý deň vstál a bol schopný súťažiť a dokončiť preteky. Mohol zostať v pretekoch, čo bolo pozoruhodné, pretože sme ho už vzdali, ale on chcel zostať a vďaka Jeffovi a uzemňovacej technike mohol zostať a byť veľkou pomocou v našom poslednom týždni. My ako ľudia sa musíme zotaviť, rovnako ako športovci na Tour de France, takže bez ohľadu na to, či ste športovec alebo nie, stačí si ľahnúť a nechať technológiu pracovať za vás. Nie sú žiadne termíny, ktoré by ste museli dodržiavať, nie sú žiadne doplnenia, nie sú žiadne nastavenia. Všetko, čo potrebujete, je priamy kontakt pokožky s technológiou a technológia pracuje za vás.